Základná škola v Sládkovičove sa zapojila do súťaže do školy na bicykli, aby tým motivovala obyvateľov k zníženiu uhlíkovej stopy. Každoročne sa o niekoľko percent zvyšuje uhlíková stopa na Slovensku. V roku 2018 to bolo 43,53% oxidu uhličitého. Osobné autá z toho vyprodukovali 9,3% emisií. Naša škola je známa tým, že deti radi bicyklujú a chceme zapojiť viacerých, aby bicyklovali. Tento projekt do školy na bicykli sme rozbehli jednak kvôli tomu, že naši žiaci veľmi radi bicyklujú a videli sme to na druhom stupni, ale prvostupňarské deti sa rodičia boja nechať ísť na bicykli alebo na kolobežke samých, tak ich nosia autom, tak práve preto sme sa rozhodli, že zapojíme našich starších žiakov, ktorí počkajú deti na prechodoch a odprevadia ich na kolobežkách do školy. Takže rodičia nemusia sa tu točiť do jednosmerky a ráno tu vzniká zápcha, takže my by sme chceli aj eliminovať túto zápchu, aj naučiť deti, že stačí, keď vystúpia na prechode a prejdú už potom sami. Taktiež sme sa opýtali rodičov, prečo používajú túto možnosť. Cestujem do Bratislavy autom a keď zachádzam autom až na školskú ulicu, tak tam väčšinou bývajú zápchy a hlavne pri kostole. A takto mi to ušetrí aj 15 minút času, že vlastne zaparkujem len tu a idem rovno do Bratislavy. Takže z toho dôvodu. Rozhodla som sa preto, lebo bezpečnosť na cestách mesta treba, aby bola stále väčšia a väčšia, aj teda kvôli mojim deťom. Nevadí ti chodiť peši? Jedným z riešení sú napríklad verejné bicykle alebo kolobežky, ako už zaviedli v iných väčších mestách na Slovensku. Ako dobrý príklad, ako viesť deti k dnešnej mobilite už od malička, žiaci Karola Kufnera v Sládkovičove učili mladších, ako si správne opraviť bicykel.